Priatelia, dovolte, aby som vám predniesol alebo spropagoval veľmi zaujímavú novú knihu, ktorá vyšla, Vojenské bratstvo Slovanov, troch zásadných autorov, tu na vedľa stojaceho Ľuda Števka, Mareka Mahuta a Maroša Puchovského. Je to veľmi zásadná kniha, ktorá dneska strašne chýba. Ona má viacero takých častí. To slovanstvo je tam v prvej časti jedného etnogenéza, to, čo nás ako kultúra, ako civilizácia spája, kde sme vznikli, aké máme spoločné vlastnosti, porovnateľný jazyk, mentalita, kultúra, všetko možné. A potom je tam vojenská záležitosť, obrovský, nezastupiteľná úloha Slovanov pri porážke fašizmu. Sú tam jasne vyvrátené mýty, ktoré tu hovoria o tom, kto vlastne nás oslobodil, nedaj Bože, Západ, Američania. Naopak, tu je veľmi jasne zdokumentované, kto to bol, ako to bolo. Je to o tom, čo dnes znamená táto civilizácia slovanská, v akých eróziách a atakoch je vystavená. A vlastne, nechcem hovoriť o detailoch, nechám to na autora, ktorý sa tomu do hĺbky venoval. Nech sa páči, Ľuda Števka. Len pár slovami. Slovanstvo je fenomén, aký nemá obdobu nikde na svete. Je nás 350 miliónov, ale to nie je to zásadné. Zásadné je, že si navzájom rozumieme. Že máme spoločné, že to je príbuzenstvo jazyka, príbuzenstvo, aj mentálne príbuzenstvo. Preto si myslím, že je to nesmierne aktuálne, že to nie je ten panslavizmus Ľudovíta Štúra, ktorý bol na mieste v tom čase, ale že táto slovanská vzájomnosť vyviera z tých spoločných koreňov, prečo musíme držať spolu. Tak, ako to bolo vo všetkých vojnách doterajších, teda v tých najväčších európskych vojnách prvej a druhej svetovej vojne, kde Slovania odmietali bojovať proti sebe. Hej? A okrem toho, aj z tej histórie, keď si zoberieme napríklad oslobodenie Balkánu, no boli to ruské vojska, ktoré oslobodili najmä Bulharsko spod tureckého jarma. Doteraz tam stojí veľký chrám Alexandra Nevského. Takže tieto veci od tých, by som povedal, štúrovských čias až doteraz a tie geopolitické úvahy o tom, že teda treba túto masu slovanstva nejakým spôsobom zničiť, pretože predstavuje veľkú silu. A treba vraziť klin. A preto tie vojny, preto Balkán, preto bombardovanie Juhoslávie a vznik o otrhnutie Kosova, to všetko spolu súvisí. A to všetko je napokon, nedá sa to povedať skrátke, v tejto knižke.